Ani ste si možno neuvedomili, milí zákazníci, konzumenti, že Stafino je v podstate stále s vami. Na veky amen. Je vo vašom mobilnom telefóne, takže kedykoľvek si objednáte nejakú službu, a to naozaj môže byť čokoľvek, od jedla, cez čerpaciu stanicu, cez reštauráciu, to som hovoril, hotel napríklad, wellness, čokoľvek, môžete skrátka cez Stafino zhodnotiť, ako sa vám obsluha, služba páčila. Miro hodnotil aj bytové hospodárstvo. Aj to sa dá. Do Košic pozdravujeme, Miro píše: ďakujem za pomoc pánovi, ktorý sa sám ponúkol, že mi zavolá, až mi opäť zapoja prúd. Bolo to od neho milé a nezištné. Koniec citátu od Mira. No, mať doma kreslo bez prúdu je trošku samozrejme, že nuda. Miro to všetko vydržal a cez Stafino dal takúto pozitívnu spätnú väzbu. O toto nám na Slovensku, priatelia, cez Stafino ide. Aby ste aj pozitívne hodnotili, keď sa vám niečo páči, pretože pozitívny feedback, spätná väzba posúva určite veci ďalej. Celkovo tých hodnotení cez Stafino prišlo 17 000 a tých pozitívnych je naozaj drvivá väčšina. Takže ďakujeme určite aj za to. Robert bol v kaviarni v Senici. Super atmosféra, vďaka Darinke skvelá a pekná obsluha, to sa mi páči, že ešte aj ako jemná záhoračtina do toho ide a sedzí sa tu super. A aj propsa sa miska nájde, palce aj na nohách, všetky hore. Robert zo Senice napísal. Toto sú pozitívne veci. Takýmto spôsobom si myslím, že môže Stafino na Slovensku určite prispieť k tomu, aby sa služby skvalitnili, aby sa ľudia na seba aj v reštauráciách alebo kdekoľvek inde viac usmievali a navzájom jednoducho prežívali skvelý čas. Budeme sa pozerať určite na ďalšie pozitívne hodnotenia. Stafino naozaj mám aj ja v mobile. Ale kde mám mobil? Kde mám mobil ja?